Kamión prechádzal po Hviezdoslavovej ulici. Pri daňovom úrade zachytil konár jedného zo stromov. Ten sa následne odlomil. Keďže bol strom vnútri prehnitý, zlomil sa na polovicu. Na nehodu doplatili ďalšie dve osobné autá. Našťastie šlo len o malé škody. Ja som odbočoval na parkovisko a auto nás obchádzalo a zachytilo strom. Vodič kamiónu sa k nehode vyjadrovať nechcel. Na miesto dorazili aj hasiči, ktorí museli spíliť celý strom. Odstranili sme ten ulomený konár. Tým sme vyslobodili to zakliesnené vozidlo. Cestu sme uvoľnili. Na nehodu sme sa pýtali aj hovorcu správy Mestskej zelene Williama Strelingera. Podľa neho je takýchto stromov na ulici viac. Výrubové konanie je naplánované na 27. februára. Dávid Novotný, Televízia Košice dnes.